Vítajte pri sledovaní, ale aj počúvaní môjho oka podcastu, ktorý je venovaný inšpiratívnym ľuďom. No a presne takýmto človekom je aj náš dnešný hosť, skvelý slovenský muzikant, ale hlavne spevák, Paľo Drapák. Palinko, vítaj u nás. Ondra, ďakujem veľmi pekne za privítanie a samozrejme pozdravujem aj všetkých divákov tvojho podcastu. Ďakujem pekne. Myslím si, že je to taký trošku, možno aj trošku polobizár pre mňa ako folkloristu, že čo v tejto chvíli vedľa Kandráča robí kovaný a taký echt tvrdý rocker. No, takže pravdou je, že vlastne hudba nepozná hraníc. To je tá prvá zásadná veta. A druhá zásadná veta znie, že ak človek robí niečo veľmi uveriteľne a dáva do toho maximum, tak potom z toho vznikne taký fenomén, akým si ty, Paľko. Ďakujem veľmi pekne. Ja musím povedať jednu vec. My máme práve, že čo vedľa seba hľadať, pretože rocková muzika, ja si dovolím tvrdiť, či je to svetová, alebo aj naša slovenská, vznikala práve z ľudovej hudby a z klasickej hudby. A tam sa to všetko odvíjalo a postupne to prešlo až do toho tvrdého big beatu, až niekedy speed metalu. Presne tak, a niekedy treba povedať aj to, že na najväčších folklórnych festivaloch nad ránom zaznieva taký poriadny rokový hlas. O tej 3. 4. nad ránom, keď práve prieždi a svitá slniečko, takže áno, máme k sebe blízko a ja som rád, Palinko, že si prijal moje pozvanie, že si u nás v našej pomyselnej obývačke a poviem hneď aj prečo. Ja som ťa párkrát zažil na firemných akciách a bol si veľmi uveriteľný. Jednoducho, keď si zobral tú gitaru, tak ľudia zrazu zbystreli a tá pozornosť bola nasmerovaná na teba. Vieš to s tými ľuďmi. Takže ty a hudba, jak sa to celé stalo a udialo? Ja hovorím, že som začal muziku robiť v podstate, keď ma mama s otcom začali viesť svojim spevom doma. Sme sedeli v kuchyni večer, miesto, niekedy to bola modlitba, niekedy to bol spev a niekedy to bolo iba rozprávanie o živote, to, čo zažili oni cez deň. To bolo veľmi pekné, že to robili, no a potom mama ma začala s otcom vodiť do kostola, tam tie kostolné zbory. Tam spievalo 400-500 ľudí, každý spieval svoju tóninu, že si to predstaviť, ale dokopy to vyznelo nenormálne bombasticky gospelovo a to sa mi veľmi páčilo a to ma tak ohromilo a odtedy som začal v podstate s muzikou, že začal som si spievať, potom som urobil si gitaru klasickú, som 4 roky som odštudoval, nedokončil. Ale no tak potom si z Bánoviec nad Bebravou. Bánovce nad Bebravou, áno. A bola tam nejaká taká silná hudobná komunita, ktorá bola, te formovala? Tam bolo veľa muzikantov, boli tam Hanakovci, partia, Žigmundovci tam boli, dokonca s tými Rómami som aj hral, bol som zastupovať na niekoľkých vystúpeniach s nimi a bol to neskutočný zážitok. No a potom boli tam rôzne ďalšie kapely a bolo ich veľa tam. Bolo veľa muzikantov a interpretov a tí ma práve aj tak formovali. Aj som napríklad Dušan Vaňo ma učil na gitaru hrať klasickú gitaru a mal som z toho neskutočný zážitok, pretože on to vedel tak naviesť človeka na to, že ma to bavilo. Nie, že ma to odpudzovalo to cvičenie, lebo cvičiť 7-8 hodín denne, tak to nebol až tak môj ten šálok kávy, ako sa hovorí, ale pri tom jeho prístupe to zrazu bolo také, že áno, baví ma tá muzika, chcem to robiť a naozaj chcem hrať na gitare, spievať a chcem byť muzikantom. Asi mi dajú mnohí zapravdu v tejto chvíli, že Paľo Drapák, to sú hity Zaľúbená žaba, Jan Amos Džínovi, Slnko nevychádza. Jednoducho, kapela Metalinda je niečím, čo tebe patrí. To sa nedá nejak odčleniť. A jasné, ja sa z toho ani nevyhraňujem a ani sa nesnažím nejak. Že jednoducho som prežil v tej kapele 15 rokov a tých 15 rokov je nezabudnutelných, pretože sme zažili strašne veľa dobrých koncertov, dobrých vystúpení, dobrých zážitkov. Precestovali sme pol sveta, takže bolo to veľmi zaujímavé, jasné. No a keď ťa vidím, tak si spomeniem na všetky tie veľké relácie hudobné v tej dobe a Slnko stoj, slnko neber mi ju, chcem byť s ňou. Je klasika, no. Keby si to dal aspoň nejaký taký popevoček. No môžeme. V sprievode. Husličiek. Vtedy to vyznie. To ešte dokonca, asi, Ondro, ja mám aj takú verziu, že s folklórnou cymbalovou kapelou Slnko nevychádza je nahrané a veľmi zaujímavo to aj znelo. A hrávaš to v čom? V dečku. Dávid. Á, Dávidovi. Neľútosný anjel šípom mi dáva znamenie. Vypršal náš čas, už musím ísť. Naspäť do krajiny tiel, kde je všetko zmenené. Každú noc ti píšem o tom list. Pada pla
plačúci dáš, stromy kvitnú ináč a ja stále spomínam. Nádej, že ma vnímaš, že sa mi nesnívaš, zomiera až ráno posledná. Slnko, stoj, slnko, neber mi ju, chcem byť s ňou. S mojou láskou nezvesnou, nech sa táto noc neskončí. Slnko, stoj, slnko, nevychádzaj, chcem byť s ňou. S mojou láskou jedinou, kým mi vrazíš meč do očí. A neľútosný aniel. Ó, krása. Tak toto je pre mňa veľký návrat v myšlienkach do tej tvojej slávnej éry. Aká je súčasnosť Pala Drapáka? Čím sa ty zaoberáš? Čomu sa venuješ? Súčasnosť, no venujem sa muzike ako naďalej. Okrem iného som robil aj milión iných robôt a všetkého možno tam, kde sa dalo, ale teraz sa väčšinou živím tou muzikou, snažím sa teda aspoň uživiť, aj keď nie skromnejšie, ale chcem to robiť. Ešte zatiaľ, pokiaľ som živý a zdravý. No a vlastne teraz koncertujem, robíme, pripravujeme s chalanmi, aj s amplaktovou verziou, aj s rokovou zostavou, robíme pesničky nové, pripravujeme texty, dávam dokopy a samozrejme popri tom ešte aj vystupujem aj sám, aj s tými kapelami. Ako ty vnímaš možno súčasnú nejakú takú situáciu hudobnú na Slovensku? Predsa len mnohí muzikanti, ktorí ma stretávajú, vravia, že toto nie je jednak jednej oproti roku 2019. Nie, presne ako hovoríš. To je... Padlo to na zadok. Je to taký boj. Áno, je to boj, padlo to na hubu a tie 3 roky muzikantom a všetkým väčšine aj teda tej umeleckej scéne to zobralo. A nie len, samozrejme, že aj podnikateľom. Ja poznám milióny podnikateľov, ktorí padli na hubu a už dodnes sa nepostavili. A tí, ktorí naozaj mali dobré, poctivé podniky, tak dneska musia robiť... Čo nie je hanba síce, že z lopatou, pri úvodzovkách to hovorím, ale musia makať normálne a k tomu podniku sa nevrátili. A to isté aj muzikanti, veľa muzikantov, zvukárov, chalanov, technikov, ktorí mali perfektné aparáty, živili sa tým a naozaj boli prínosní, tak museli to popredávať, to, čo si nakúpili za drahé peniaze, tak to museli popredávať za pár korún a prišli o veľké peniaze. Takže a rodiny ochudobnili samozrejme, svoje rodiny ochudobnili. Tak to je také smutné, k tomu sa vraciam a vidím to, že má to vplyv na dnešnú hudobnú scénu a je to naozaj, nie je to jedna ku jednej. Čo ja som na tebe vždy obdivoval, to bol taký drive. Či už životný, či už hudobný, že jednoducho, aj keď človek možno nie vždy robí všetko podľa svojich predstav, alebo všetko vychádza podľa jeho predstav, tak dôležité je vstáť a ísť ďalej. A toto ja na tebe veľmi, veľmi obdivujem. Kde ty berieš takú tvoju vnútornú silu? To je šéf hore z hora, pozrie na mňa a povie, ty ešte nemôžeš ísť nikam, ty musíš zostať na zemi a musíš makať a starať sa a ešte plniť to svoje posolstvo, ktoré mi Boh dal, aby som tu na zemi splnil. Takže snažím sa, moja viera ma drží pri živote, moja rodina, Žanetka, Miško, Ivka, moja najkrajšia vnúčka, jediná síce, ale najkrajšia na svete, Riuška, tak to ma drží pri živote. Keď koncertuješ, čo ti tak nejak prebleskne hlavou, keď pozeráš na tých ľudí, ktorí ti tlieskajú, ktorí s tebou spievajú tie piesne? Ja ďakujem Bohu za to, že mi dal tých ľudí, že stále sa im to ešte páči, že ešte stále prídu na ten koncert, spievajú to a vlastne to, asi zrejme to je jedno z tých posolstiev, ktoré som tu na zemi mal nechať, že tí ľudia si to spievajú, tie pesničky s rukami nad hlavou a zanechal som tu niečo na tejto zemi, že neodídem s prázdnym, len tak na prázdno, že som odišiel niečo, bol som tu, pláno som tu žil, ako sa hovorí, že... U nás na východe. No, takže som veľmi rád, že som niečo tu zanechal a samozrejme, že ma to veľmi teší. Ako ty možno vnímaš súčasnú nejakú rockovú alebo hudobnú scénu na Slovensku, keď vidíš tých mladých začínajúcich spevákov, kapely? No, niekedy sa priznám, niekedy ma to tak láme, že už niekedy to nemá v podstate spoločné nič s tým big beatom, ktorý sme my robili, taký ten poctivý, vieš, ale je to aj dobou, ja samozrejme, ide to dopredu, všetko sa mení, všetko sa modernizuje, samozrejme aj zvuky, gitár, nástrojov, bicích, všetkého, spevy, no tie spevy trošičku viac by som im pridal bez tých efektov, nech sú čistejšie, ale aj to je dnes moderné doba, že pridávať všelijaké tie
doladzovače a všetky možné veci, že už sa menej spieva. Ja som si to aj v štúdiu zažil, že išiel som do štúdia, že naspievali sme slohu, refrén. To stačí, to nastriháme, dáme tam a pozerám, že kurník ve treba spievať. A normálne, tým sa človek aj zdokonaluje. No a dnešná tá doba je taká, že už možno aj to je taká tá benevolentnosť a prístup k tej muzike. Je trošku taký komerčnejší, viac by som povedal, ako umeleckejší. Čiže tvrdíš, alebo aspoň nejak takto vnímaš, že počas tej tvojej nejakej zlatej éry sme si to museli ako keby viacej odmakať. No jasné, ja keď som sa postavil pred mikrofón štúdiu, tak či to bol Peťo Smolinský, Jano Lavko, Jožo Krajčovič, hocikto z týchto starých režisérov zvukových, Dano Habovšťák, alebo hocikto, keď som tam postavil, ja som to musel poctivo odspievať, aj keď to bolo na 100 strihov, ale musel som si to poctivo naspievať a nakoniec som ten čistý zvuk tam musel dať. Niektoré skladby sa podarili na prvú šupu a niektoré som musel spievať strašne dlho. Ale stále ma to zdokonalovalo, pretože ten hlas sa cibril a tým 4,5 oktávový rozsah, tak ten robil svoje. Tam som ho musel, ináč by odišiel, tak jak už pomaličke odchádza. A stále je to fajn. Ale ešte stále, no. A čo na tebe obdivujem, bol som toho svedkom, tá ľudovka, ktorá mi je taká blízka... Toto malo neuveriteľné grády, keď si to dal jednoducho. Či už na Kráľovej holi, alebo ano. Nejaké iné hity overené časom. Ja som vyrastal, Ondro, na ľudovkách, pretože ja som hrával, ako som už hovoril, aj so Žigmundovcami, aj s Anakovcami, aj s partiami, rôznymi ďalšími u nás v okolí. Som hrával na zabavách, na svadbách, ja som tak vyrastal. Po baroch sme hrávali a ľudovky to bola vtedy neodmysliteľná súčasť každého vystúpenia. Takže museli sme hrať aj 5-6 hodín ľudovky. A síce mi už teraz tak vypršali z hlavy, ale dostatok ešte stále potrebný na to, aby som vedel ešte nejaké si spomenúť a zaspievať. No a máš tu so sebou gitárku a ja verím, že teraz naši poslucháči a diváci kričia pred obrazovkami, či už televíznymi, alebo na svojich smartfónoch, že ešte jednu nejakú. A ktorú takú by sme dali? Takú, tak... Nechám to na teba úplne toto. Môžeme dať takýto trebarže. Biela ruža rozkvitala jedného dňa z večera, keď som ja k vám začal chodiť, láska vo mne horela. Keď som ja k vám začal chodiť, láska vo mne horela. Prečo plačeš a nariekaš, ja ťa stále rada mám, našu lásku nerozdvojí, iba z neba Pán Boh sám. Našu lásku nerozdvojí, iba z neba Pán Boh sám. Tebe rastie pod okienkom ten zelený rozmarín, a mne rastie pod srdiečko ten malučký pionír. A mne rastie pod srdiečko ten malučký pionír. No to vyzerá, ak by sme sa zlazovali dva týždne v kuse. Vieš, tak ja keď som začal robievať tieto podcasty, tak som si vždy hovoril, že toto nemôže byť len o folkloristoch alebo ľuďoch, ktorí sú z mojej branže, ale naozaj o ľuďoch, ktorí mi nejakým spôsobom trošku zmenili pohľad na svet a na život. My sme spolu takisto nedávno boli na jednej benefičnej akcii a tam som si uvedomil tvoju pokoru, že aj keď ťa tí ľudia vnímajú, poznajú, tak si zostal skromným a takým pokorným človekom voči ľuďom. Takže toto je ako veľká poklona za mňa. Že ďakujem pekne. Ja si myslím, pekne, že to máme sa čo ešte učiť od tých poctivých starých harcovníkov, keď to tak poviem. Aj keď v tom prípade ty nie si starý, ale tak samozrejme niečo si v živote odskáka. Keď sa tak zoberieš o rok, tá 60-ka už ma čaká. Ešte zatiaľ nie. Tento rok ešte musím si 59 odžiť. Ale som rád, že tých 60 rokov, že som mohol prežiť v pokore, tak ako ma rodičia vychovávali, tak ako žije moja rodina v pokore a v láske, to je základ. A keď sa budeme držať týchto dvoch vecí, ja si myslím, že to ostatné sa dá už aj kúpiť. V dnešnej dobe. Ako zvykne relaxovať?
Paľo Drapák. Čo je pre teba úplne, že vtedy vypínaš a hovoríš si, že áno, teraz som sa naladil na nejakú vlnovú dĺžku, kedy mi je dobre? No, najväčší relax je, keď my so Žanetkou, s mojou manželkou, ideme za malou Riuškou, za vnučkou a zoberieme si ju a sme spolu s ňou vtedy tie chvíle. No, to je niečo neskutočné. To je nezaplatiteľná vec. To je krásne a chcel by som si ich užívať čo najviac a čo najčastejšie. Dúfam, že sa nám to podarí. No a okrem toho veľa športu, no a rôzne iné plávanie a takéto veci. Na čo som síce plávanie som sa teraz tento rok ešte ani raz nedostal k tomu. Boli sme v bazéne u nášho kamaráda Maťka Božky, ale inak nejak, že by som sa dostal k bazénu, k veľkému, kde si zaplávam čo len 3-4 hodinky, tak to som sa nedostal už dávno. Vracaš sa ešte niekedy myšlienkami k tej takej úplne, že peak ére, keď tie tvoje hity jednoducho valcovali a desiatky tisíc fanúšikov pod pódium skákalo s tebou a spievali s tebou? To boli krásne časy, ako veľmi rád si na to spomínam. To bolo úžasné niečo, no tak to boli, aj keď musím priznať, že keď sme začínali, tak keby som nemal Žanetku pri sebe, ktorá ma zosekala, tak možno neviem, kde by som uletel a ten nos neviem, či by si mi nevykrivilo až niekde do neba, ale chvála Bohu ma zosekala, ukázala mi, kde patrím a ten život jednoducho išiel dobre správnym smerom už ďalej. No a spomínam veľmi rád na to, pretože tie doby boli úžasné. No, v dnešnej dobe, bohužiaľ, už na tých koncertoch, ja som, presne som ti hovoril pred natáčaním, že ja som videl tie zábery, kde ste vy mali nedávno Terchovú a videl som tie zábery, kde ste mali plný amfiteáter, čo bolo úžasné, krásne. To bolo, aspoň veľa ľudí tam bolo, strašne veľa. A tie doby už sú nenavratne preč, pretože väčšina dnes ľudí chodí na tie festivály, na rôzne takéto akcie, ktoré sú bohužiaľ niekedy aj zadarmo a keď idem na 3 dní, tak vidím tam 100 kapiel a ja si ich nezapamätám všetky, to sa nedá. A nie každý chodí tak, že idem si túto kapelu pozrieť z tých 3 dní, iba jednu a chcem vidieť všetko, celý ten festival. No je potom aj ťažko vlastne odfiltrovať, že vlastne ľudia prišli ako keby na ten festival. To je prvá vec. A kamarát zasa, hudobník hovorí, neviem čo ty na to, však ja možno, že sa aj celkom stotožním s tým názorom, že nie je nič horšie, ako koncertovať na tých rôznych slávnostiach zadarmo pre ľudí, lebo áno, na jednej strane aj ľudia si zaslúžia niekedy ísť bez nejakého vstupného na nejaký koncert. Pravdou ale je, že mnoho kapiel to ako keby trošku dáva dole v tom zmysle, že keď si spravia vlastný koncert, tak potom tí ľudia neprídu, lebo ten koncert treba zaplatiť. Treba zaplatiť zvuk, interpretov, aj muzikantov, aj všetko, aj nejakú reklamu a niečo také. No a už keď to treba platiť, tak potom už tí ľudia povedia, však počkáme si, možno tam bude niekde zadarmo na nejakej dni obci alebo festivale alebo niekde, no tak uvidíme, pôjdeme si to pozrieť. Alebo keď sa tí ľudia nedostanú na tie festivaly, tí interpreti, tak bohužiaľ, presne tak, ako hovoríš, zakapú a vzdajú sa. Poznám x muzikantov, ktorí takto odišli zo scény, pretože už sa jednoducho, keď sa to platí, tak tí ľudia už málo dajú tých peňazí na to a vtedy tá kapela nemá inú možnosť. Nemá možnosť, kde si zahrať, prezentovať sa, ukázať sa čisto už médiá, alebo aj tie festivaly. No a tým pádom skončia. Praví sa, že jediný divák, ktorý sa nemýli na koncertoch, je platiaci divák. Platiaci, ale... tak veľký rešpekt, ja stále hovorím, že netreba zabúdať na to, vďaka komu sme na tom pódiu, vďaka komu môžeme robiť to, čo robíme, a je to vďaka ľuďom. Vďaka ľuďom, presne tak, jasné. Ktorí prídu na tie koncerty. Presne. Pálko môj, všetko má svoj začiatok, všetko má svoj koniec. Koniec nášho podcastu v tejto chvíli tak pozvolna prichádza. A ja by som bol rád, keďže podľa mňa to budú počúvať a sledovať aj mnohí mladí začínajúci muzikanti alebo ľudia, ktorí ťa vnímali doteraz. Nejaký taký odkaz pre nich, či už pre tých, ktorí začínajú, alebo pre tých, ktorí sledujú tvoju kariéru už dlhé 10 ročí. Tak pre tých, ktorí už sledujú už dlhé 10 ročí, a prosím vás, zostaňte verní celej muzike, nehovorím len mne, muzike ako takej, pretože bez muziky a bez zábavy tento svet, ja si myslím, že aj keď si to všelijakí všemocní ľudia uvedomujú, že treba zabávať ľudí, ale ja si myslím, že tú správnu zábavu prinesú takí muzikanti ako si ty, ako je veľa ďalších muzikantov, ktorí naozaj tu tvrdo makali, poctivo makali celý život na tej hudbe, aby vedeli tým ľuďom niečo priniesť a nechať im tú správnu atmosféru v tej hudbe, ktorú nedostaneš len tak, pretože všetky tie ostatné veci, ktoré sú také, že aby to bolo, to nie je dobre. Na hudbe treba tvrdo makať. Hudbu sa treba učiť, hudbu treba študovať a pokiaľ tých 6-7 hodín nenecháte denne pri hudbe ako muzikanti, tak potom musíte mať len veľký talent, iné vám nezostáva. Tlieskam ti. Pálko, ďakujem za teba, pretože si človekom, ktorý to, čo hovorí,
si to nevyčítal z nejakých príručiek, ale jednoducho si si to odžil, odmakal a pre mňa osobne si silným a inšpiratívnym človekom. Tak ďakujem za teba, podobne. Za tvoju hudbu, za to, že si si našiel čas. Na záver, teda moje také neskromné želanie, možno ešte jedna ľudovečka. Ja som ťa ju počul spievať na Kráľovej holi. Dobre. Keď si odpálil, tak som zostal odpálený aj ja. Dobre, môžeme. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený v tej slovenskej zemi. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený v tej slovenskej zemi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej holi. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej holi. Odkážte, odpíšte mojim kamarátom. Odkážte, odpíšte mojim kamarátom. Že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem na fraj za dievčaťom. Že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem na fraj za dievčaťom. Krása.